Prečo dá sa to? Lebo ideme uloviť netopíra, ktorý žere ovocie, či to za pičovinu. Chápeš to? Nuda Park! Ale kamaráde, dívaj sa na mňa, akú mám čapičku. A ľadové kladivo. Počuli ste ho? Niečo povie. Veľa Pablo nemal, mohli sme si niečo dať. Hráme to na 100%? Môžeme. Čo je dobré, mňa to baví. Čo je ten Tony? Dáme tam akcie niekto? Spolu vouko? Môžeme, ale až tak za hodinu. A uvidíme, možno dáme najskôr pár osmičiek, lebo chcem tam robiť rinu kukavy. Uvidíme. Takže jeden tabáček. Bude na výrok My Summer Car, či už to nie je tvoja tradícia? Stále je, ale dúfam, že bude My Winter Car. Berovi sa to budem hrať, ten oni. Najskôr dohráme tento a potom pôjdem na ten Fractured Butthole, či čo to je. Čo povedal? Volheim? Nie, to by som dal solo skôr. Čo to mám rozhraný run. Dobre, čo robíme chat? Úkoly. Dobre, máme najskôr mapu. Čo chceme najskôr spraviť chat? Tu je zbytečne ukryť, toto neviem nájsť, bohužiaľ. Vstup do úschovný pana Mekyho a polož tam jeho, to neviem spraviť, bohužiaľ zatiaľ. Ako môžem tam ísť narýchlo, či náhodou sa to nejako nefixlo, ale som dal bugnuté podľa mňa naposledy. Ticho, močák. Je na niečo iného, tohle nechci. Rozkaz. Kápnul na to. Dobre, že tu mám niečo odložiť. To odomknuté je. Sem sa dostať neviem. Tu streliť nikde nemôžem. Kartonová role. To je to, čo Radek trtkáva, sa mi zdá. No, a tu niekde by sa malo dať ísť, čet. To je ten, áno, ten, jak sa mal ten učiteľ, čet? Jak sa mal ten učiteľ? Tak on tu má niekde garáž. A, bohužiaľ, pravda je taká, že v tej garáži neviem, čo to mám spraviť. Počkaj. To nebolo ono, že nie. Čo tiebe, toto bolo ono. Ja som tu bol minulé 20 minút, ty kokot, alebo koľko 30, a hovorím, že to je bugnutá hra vyjebaná. Dobre, tak máme to. Dobre, jak sa za ním dostanem, kde on je chat? On je kde, pretože tu je čo? Chceli bojovať s Cartmanom proti Kylovi? Dobre, chat, musíme si ešte vybrať, že či chceme byť s Kylom alebo s Cartmanom. Či budeme za elfov alebo za ľudí? A potom lovecká hra, to poďme spraviť. Čo tu máme? Musím ísť za týmto bláznom. Takže idem sem a doprava. Či som niekedy skúšal pumpičku na cicinu? Nie. Neskúšal, kamaráde, a ty? Neskúšal, a ty? Ej, že poštová schránka je akože hento. That's the last time Taco Bell fucks with the PTA. Mám 25 kámošov, nový perk máme. Ukáž. Schopnosti. Tu máme nejakú novú smradlavú bombu. Perky. Dobre, čo dáme? Dostaneš dvie papa pokud... Počkaj, či niečo tam dáme, aby bol náš build kompletný. Zatiaľ máme... Ktorí krvácajú, dostávajú väčšie bomby. Lektvar mi dáva efekty. Dobre. Dostávaš veľmi snížené poškodenie, pokud si kriticky zranen. Životy o 20% sa mi neoplatí, že mám koľko, to mi dá 200 života, to je kokotina. Prokletí na tebe pôsobí o jedno kolo méne. Možno prvý útok by bol dobrý, že? Extra poškodenie na prvý útok, to môže byť dobre podľa mňa. Nie je schránka skôr pri dome? Ako môžeme skúsiť, ak nájdeme jeho barák. Beď na to, čo si ešte nebol, ale neviem, že sme boli naposledy, ale podľa mňa som bol s Kylom proti Cartmanovi. Podľa mňa. Lebo Carmen, sa mi zdá, on bol jakoby finál boss alebo niečo také. Tvoje maximálne PPS je vedno 20%, tvoje zbraň na blízko nyní udelí dodatečné poškození, spôsobí poškození omračeným cílům,
Lektvar problémovní živu na použití na tebe nebo společný kvar živý s plným životem, to je dost dobré. Udělí dodatečné poškození, pokud používáš magické útoky pomocí střelných nebo krátkých zbraní. Ako magický útok, čer je spell alebo element na zbraní, napríklad oheň. Bol si proti Cartmanovi, sa mi zdá, lebo si závislý na elfíkoch. Ja mám rád elfov, chápeš? Dobre, dám, že prvý útok je silný, mám piči. Skúsime, aké to je. Áno? OK, thanks, you threw that away from me. You might be thinking I still have a hoarding issue, but you'd be wrong. OK. Would you like to be friends okay. on Facebook? Naposledy som bol s elfami. Isto. All purchases go to... Dobre, čo tu má na predaj tento blázeň, koukáš? Rýchlosť, zoberieme dve. Zbrane. Hul majora kozáka. Ty koko, to má... To je čo? Bet dadarang. 140x5. Skáče na 5 cílů tak dlouho, až zůstanou 3. Při perfektním útoku začnou cíle krvácet. Toto je dobré jak kokot. To by som mal používačet. Mal by som to kúpiť, či nie? A hul majora kozáka. Při perfektním útoku zpomalí tvůj cíl, při perfektním útoku sníží obranu cíle. Toto krvácanie je podľa mňa dobré, lebo ja mám silný bleed asi. A neviem, čo za to hul. Možno ju kúpim, čet. Mám ju kúpiť aj tú hul? Kúpim aj tu. Vkusné veci. Batmaní knír. To chcem. Zbrane vylepšený. Stránka nedokončených. Snižuje obranu cíle pri perfektním útoku. Útoky odstraní ďalších 3 štítu. To neviem, či chcem. A neviem, o koľko ako snižuje obranu cíle. Možno to kúpim a uvidíme. Možno tam do lúku. Zbrane vylepšení. Nášivky. Schopnosti dávají o 10% více poškození. Udělí 10% více poškození hozenou zbraní. Dobré, prodat. Krámy. O, Patrik, The Star, ja 4 metal 30, ďakujem ti. Dobre. Dobre, treba spraviť build chat. Nejaký. Už tu mám kopec veci, musíme to zmeniť. Ako mám teraz dobrý, lebo ja keď použijem za každý útok, čo spravím, si doplním 60 života, či koľko, čo je podľa mňa po piči. Ale možno mám dosť života na to, aby som to používal. Tento luk má 35x3 a plus 35, to je koľko? 70. Takže 70x3. Takže to je píčovina. Takže modifikovať. Nevybaveno. A dám tu bet darang. Modifikovať a dáme tam... Snižuje obranu cíle pri perfektnom útoku. To by sa nám možno mohol dať. Útoky ignorujú až 5 brnenia. Odchýli o 10% víc poškodení, když blokuješ. Ohnivé poškodenie. Ako je, možno aj... 10% poškodím pri perfektným. 15% pri perfektným. 50 šokové poškodenie. Ako už 50 je možno dosť, čet. Takže budem im zoberiem štít, čet, alebo dám blesk do toho. Si hajzel, to odvoláš, Radek! Možno dám blesk, ako 50 je fakt dosť. Musím tam dať 50. A miesto tejto paličky dáme modifikovať, nevybaveno. Modifikovať nevybaveno. Dáme novú hul. Tá je silná ako prasa. To čo to má cecky? A dáme tam... Čo dáme do zbrane? Snižuje obranu cíle pri perfektním útoku. Tak dáme niečo na obranu. Počkaj. Nie, čo má tá zbraň samotná o sebe? Spomalenie. Sniží obranu cíle. Čo tam bude najlepšie? Vysajaš 25 HP z krvacejcích cílů. Ako to je dosť dobre. Nie? Lebo im krváca nedám všetkým. Kúkni na Steam, bude Warcraft 2, vieme, už sme to kúkali. Naposledy, keď si bol off, som ťa videl vysedávať na kavičke, pofajčieval si si šťastne... Čas... Čas...
čašníčkou, no ja som to nedal povedať, pri tvojej tesličke, tak to trávíš ovedení. Aspoň si vymyslí niečo reálne, ty kokot. Kdeže by som ja išiel z domu, ty blázon? 15% poškodenia plus, ako 15% môže byť dobré čet, ale neignorovať, asi snižuje obranu, tam skúsim dať. Buď to, alebo že vysia aj HPčko. Dobre, skúsim nevysávať HPčko, skúsim to s týmto. Hetka robí čo? Maximálne HP, blablabla. Tu je osmička. Útočíš znovu, když zabiješ nepřítele. Ako tá svat hlava by mohla byť dobrá, chlapci. Modifikovať nevybaveno. Takže dáme asi svat prílbu čet. Tá sa nedala modifikovať, kurva. Ziam vravel, že zarábáš ty, ako? 5 miestne čísla. Ako ja neviem ani, čo je 5 miestne číslo. Keby napíšeš čašníkom, bolo by to viac real asi, že? Chcem šaškovú helmu, že chcem 25 extra života? Necháme asi svat. Táto čest stačet. Ako to je podľa mňa dobré jak kokot. Lebo perfektný útok vysaje 20 HPčka a každý útok vysaje 10. To mám v tom. To je proste bomba. Takže 30 HP za každý hit. Chápeš to? 30 HP za každý hit. Keď vystrelím s lukom alebo s hentým, tak ich trafím, dáme tomu 5 krát. To je jeba. Ale aj táto svát, ako hodina je dobrá. Asi spravíme trošku defense chat. Ukáž. Dáme svaťackú onu. Modifikovať a dáme tam. Každý útok vysaje za 10 HP. 25 extra života. Útok je nadálku udelí 5 více poškození. Získaj 25 HP z dalších z vylečení. Vylečí 5 HP za každé kolo v boji. Svaťacké. Dobre, modifikovať. Nevybaveno. Späť dáme svaťacké. Modifikovať. 5 HP za každé kolo, 25 extra HP, keď sa vyliečím, útoky na dálku. Viac peňazí, čiže chceme viac peňazí, mám hľadať viac peňazí. Potrebujem viac peňazí, čiže, alebo nie? Som na teba veľmi pyšný hrať túto hru v 30. roku o 12. večer. Však to je jeba. Ej, už padlo UFO, už tam pôjdeme. 7 brnenia. Ja budem tank jak kokot, kamaráde. Tank jak prasa budem. Dáme tam batmanský knír. Pomalovaní křídly. 3D brýle. Ja nechcem. Jak to môžem obarviť? Barviva? Počkaj. To môže byť úplne že celý žltý? Pozdravujem svojho kamaráta Martina, ktorý si práve honí svoje perko pri tvojom stretávame. Dobre, poďme. A užíva si to najviac. Kam teraz sedieť? Vypadám dobre? Ty koko, dívaj sa na mňa. Dobre, ideme to skúšať, ideme to skúšať. Takže... Ja, to sa odiší, vás si pásol si dá, sa zjeb tako za. Dúfam, že začínam ja. Lásky, dobre, skúšme ten bumerang. Kokot. To kokorát kopol. Dobre, skúsim dať... Húl kozáka. Pravým tlačítkom skúsim. Ty kokot! 1160 armoru, to čo bolo? Tak tebe jebe. OP build, ako sme spravili, chlapci. Tisíc čosi? Čo to je na hit?
Nie to pičovi na trošku? Dobre, že mi spraviť teraz, že mi spraviť teraz. Tu mám nájsť ten iPad, to nič. Použij láhev čističeho alkoholu, aby zvylakal niekoho. To je v škole vnútri? Ha. Tu musím niekoho vylákať, že v škole. Nemôžem tam ísť. Ahoj, rastia, ke kasia, Hej, idem zabiť tých bosov teraz. TCPP band def se kaksia au au that said and that said it quas di TCPP band fesik kala au au in a sende de se sag di TCPP band fast kok slamamu omuna selele at the stella dis pav bibon fast kaksa odo. Isn't it great to finally know how much everything sucks? We're gonna go to the graveyard later and dwell on our own mortality if you wanna come. Čiže to musím niekoho nájsť, a neviem kde. Prídem sa pozrieť, kde to je. Ječko. Vráť sa k Jimovi. Dobre, musím mu niečo povedať. Použij kravý zvon k nalezení a poražení krávy. Použij smegmový tvárožek, aby si našiel a porazil Garrisonovú myš. Použij červený pomeranč k nalezení a zabití krevsajícího ovocného netopíra. Zmutovanou baktérii. Zmutovaná baktérie. Jo, ale nájdem ty kokot. Kde ja tu baktériu vyjebanú, čet? Vieš, je smegma? Neviem. To čo tu je? Are šule! Čiže skúsim mu dať jednotku. Kam jem teraz? Čo je tu? Ha, tu je niečo. Toto je čo? Aha! Umyslí senzor ukázal na bezpečí požaru vracek a Lugorovi. Okay. A Lugor je ten, že je za tým smeťakom schovaný? To je on, nie? Čau. Pekný hlas. What can I do for you? Nice work. I remember when I bagged my first dog. I can't wait to see what you killed that. Odchyli opadá prosím víš poškodenie, když blokuješ zbrane. Kamera, ja sem tu katanu. 1400 až 1900 na 14, ty kokot. Počnový meč možno. Príraz zvýšenie útoku pri perfektnom útoku. Poškodenie zbrane je zvýšeno o 3 krát hodnoty tvého brnení. Ty kokot. To si nie predstavíš, že by šiel full armor? To by čo dávalo za bomby? Kúže propík. Jaký som ja vôbec level? Udrží celou řadu nepřátel. Až 2100 damage. Ja som 9. Píče. Preto mám vyššie webku, čo nech vidíte, one. Čo sa vlastne deje v tej hre. Nášivky. Príde webka, kdy zablokuješ útok. Dobre. Huste pokrytý psí obojek som dostal. Nepřátelé útočiť na blízko dostanú 10 poškození. Decision v tikete, čo znamená, že to pôjde k rozhodcom. Že budú bodovať. My ranger set saw this coming. Toto je jeba, to im tu čo robím, prosím ťa. Počkaj, nemám náhodou tu zabiť nejakého kokrouča alebo niečo? Počkaj, idem sa pozrieť.
Nech mne ti poslal odkaz? Myslím, že môžeš, Skazra. Myslím, že linky sú normálne dovolené. Počkaj. Takže sem nie. Tu je niečo. Tu je čosi. Tu bude tá krysa, alebo nejaká pičovia na v kanáli, takže ideme tam. Takže doľava. Nejsou, nezobrazili sa v chatu? Tak to skús nejakou bodkou poslať, alebo s niečím. Niečo som našiel. Well, breaking and entering, that was awesome! I hope I can destroy property someday. Ty kokoc! Naživka snehové vločky. Dva pepe, když udeliš mrazivé poškození. To možno keby ma nejakú dobrú zbraň na to. Hej, Miley! Čo si teraz? To čo je teraz? Aha. Počúvaj, čo to je za jebleho bota, chápeš, tu zastele Billy Eilish, ty kokos. Im to tu už jebe na tú hlavu, fakt. Počúvaj, nikto tam na 100% nekliky, na čo vôbec skúšajú? Hi, officer, bud, baby. That's Bud Brady. Wait. Panošovi rukavice. Tri brnenia, nepredal kľudoky, minus 10% poškozi... Dobre, pičovinky. Počkaj, banka? Bol som niekedy v banke? Zatka od lahve. Uhni. Dobrý. Chcem investovať, čet? Dám im 20. Wise move, young man, and a bold first step towards your financial future. We'll just take that money and employ significant leverage using computer-assisted high-frequency trading and index fund rebalancing to buy ahead of certain stock movements, and it's gone! To ma neojebal. Would you like to invest money with us today? To ma ojebal? Sorry, kid. Come back when you have some money to invest. Si jebe ti, Xax? Si retardovaný? Tu máš smegma. Čo je smegma? Fuj, ty retardo, čo je ty kokot? Si retardovaný kokot, čo sem posielaš? Ty humusák vyjebaný. You new kid on Facebook. I hope you post a lot of cat pictures. I Jasne, že strange emo children smoking next to the school. Tu je čo vnútri? Vypneš tú nudnú hru, rozkaz sami. Ako si želáš, kamaráde? Kríž k biznis kanceláři. Chcem. Oh, hello. Are you interested in some rhinoplasty? Here's a brochure with all of Dr. Tom's rates. Nosný sprej Hazlov za 175 doláčov. Píče, no nechcem toľko minúť. Všetko tu vyjebem. Ty si muši, žena. Už ste ju našli? Už ste našli Eve? Si piči. Lovely weather. Sick, dude. Čo je toto? To je tá kancelária, odkiaľ mám kľúč? Asi, že? Ukáž. Zdravíčko. Oh my god!
Nič tu není asi. Nič tu není. Taká pičovina. Your mommy must be feeding you. You must be in our little Bradley. Tak najskôr som mu zbil a potom mi dala one. Post office. Počkaj, tu možno niečo bude. Sú šikovnejší ako ja. Počúvaj. Oni ti ľahko uveria, rozumieš? Ja pokiaľ nevidím, neverím, rozumieš? Rozjebal nákup, zbil až jedno to priateľstvo. V jakej postupnosti som to dal, jak pán. Ty žumpa, jakže sme nepopulárni, dívaj sa. Klíčke kanceláři spravodajství. Malá baterie? Počím si niečo vzadu ešte možno, ukáž? Nedá sa tu si mi ani kecať nič, dobre, tu máme všetko asi. Počkaj, zavrite oči, čet. Dobre, ideme ešte dnu pozrieť, čo je chat a potom pojeme dole asi do oného, do toho kanála, tam bude ten boss fight nejaký. Dobre, ideme doležiť. Ideme pre bossa. Našivka Valkyrie. Útokne na Valku udeli 40 vyššie poškození. Ty kokot. Ako to je dosť dobré. 40. Pičovinečka. Hovnová nugeta? Stinks like one of Cartman's Aspergers down here. Tu zabludím na 100%, že? Tu na 100% zabludím, že ja už neviem, teraz neviem, kde som. To je čo? Písko žába! Pán Henky! Give it a try! Howdy-ho! Guess they let anybody down in the sewers these days. Who's at the door? Si nebo svoj rukou? On tak mával v tom seriáli. It's not anyone with pills for you, darling, okay? I called that motherfucker 3 hours ago! This is my lovely wife, Autumn. She celebrates Christmas with vodka and muscle relaxers. And here, every day is Christmas. Wait, where the fuck are my kids? What do you mean, where are the kids? You're supposed to be watching them out back, Autumn. No, they were being watched by the babysitter. The babysitter quit 4 months ago when you threw up on her. Don't you fucking yell at me! Don't you excuse us a minute.
Opýtaň Jesse Rabin, kto by bola jeba. Však možno AIčku bude za chvíľku tak dobre, že to bude jednoduché predabovať nejaké hry. Možno bude AIčko také, že prosím ja predabuj mi South Park do češtiny. Hovno a pani Hovnová. Hey, you stepped in poo. Nie, do piče. Ešte robím, že bude útočiť, nebude. Kúhľa, do zberu. To je tam mini myš? Dobre, či začínam. Dáme predmety. Lektora rýchlosti. Sledujte to, čo teraz spravím. Ja môžem znovu útočiť. Jebe ti na tú hlavu. Aha. Ale to je jaká píčovina. Poď sem prvé, decko. O, máme kamuša hovno. To je super. Ich zostanem tam ďalej. Smart. Hovnová nugeta ďalšia. Pozor! Ty kokot! Je omamený, takže mu dám bombu ako kokot. Utočím znovu, pretože som jednou dokázal zabiť. Bože, keď zautočím týmto, tak zabijem obi dvoch. Útok znova. Čo s tebe, kto vám na ranu, chápeš to? Ja som spravil taký build, že je koniec. Jebe ti na tú hlavu. Sú dve možnosti, kam ísť dole, tu je niečo. Káš. Tu je niečo. Nejaká tyč. Tyč mrhání, ukáž. Tyč mrhání má slabšia. Si začne zvracať a nemôže byť vylečen. Dobre, tam pojem potom, idem ešte hore. Kaj som to prišiel? Tady je to. Ešte bolo niečo vpravo. Aj ten ďalší, čo budeme rať.
sa dá ísť hore. A potom sa dá ísť dole. Takže ukáž. Nič, nič. Smrela vysír. Oh, počkaj, tu je nejaká myš s cicinou! Ty koko, 1300 plus krvácanie, to čo mu najebem, koľko? Ja, ja. 300 krvácanie. Čo ti jebe, dám strašné bomby. Iné bomby dávam, čo? Žiadna myš s cicinou mi nemôže ublížiť, že? Žiadna. Nič neni. Dobre, teda môžeme ísť naspäť a potom ešte kam? Doprava, tuším. Tu je doprava niečo dole ešte. Oho. Dobre, dáme čet asi... Boomerang na úvod. Ja by som chcel prejsť niekedy ešte aj za Vara. Že by som bol Varior a dával takéto bomby. Oh, nový kámoš. Rozbitá láhev level 6. Perfektný... Dobre, slabúčke. Sem. Táto petka mala čo pri sebe. Striekačky, samozrejme. Dobre, tu už nič není. Takže teraz môžeme ísť naspäť a doľava dole, myslím. Vidíme doľava dole, sem. Je tak? Teraz doprava. Sem. Toto asi ešte nemôžem pustiť. Generator ešte nie, môžeme ísť sem. Great, I'm dressed up in a sewer looking for poop. To je pičus. Weak, dude. Hey. Yeah. Jeden boomerang a sú mŕtvi všetci traja. Oh, no, you don't. Yeah. Koľko máme armoru? 47. To neprežil. Čo tebe, jak sa ohola prdol ráni, že máme to zrýstav, ďakujem ti. Čo to je za kokotinu? Tie fľaše sa vo vode môžem trafiť lukom? Tam niečo býva v nich? Dobre, zamusím sa nejakým tunelom. Tunelíček. Ty kokot. Ej, ďakujem chláni, hneď poviem, že ste vyhrali. Dobre, dáte mi chvíľočku. To im nevadí, tieto myši pojebané.
To fakt sem prišla ich mamka, jak sem zašlapal deto, ne? Ty kolalik, tu je to, čo je? To berú dosi? Oni ma... Všetky tie myši ma chcú... No nič, dáme... Dáme double útok, chlapci. A teraz hodím dvakrát po sebe boomerang. Znovu. Boomerang. A znovu. Chápeš to? Rozbíjač. Eddie Korodasov. Chani, ide sa byť, ako veľmi pekne. Nevyhral nikto z vás, bohužiaľ, chlapci. Ďakujem. Ani to nie je opäť, že? Čakalo by mi, keby ma tú katanu silnú. Malá butanová pochodeň. 50 ohnivého poškodenia. Ako keby ešte aj zapálim, tak by to bola akože úplná, že bombička. Dobre, kam teraz? Sem môžem ísť, že? Do tohto tunela. No, teraz som zase niekde, už si nepamätám, kde presne. Á, už si pamätám asi. Ruksak. Peniaze nejaké. Tu je niečo dole. Dnes nikto nevyhral, to musí byť jak s palom, že? Asi to tak je. Hop, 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 hop. Koľko vyjebane ho zlakol. This is gonna be so awesome. Fire up, huh? Útok znova. Neviem, prečo to ako odrazil do mŕtvoly, jaká pičovina. Za 15 minút nám už je prvý zápas, koho no teším sa jak hovado. Teším sa jak blázon. Dobre, ja som mal ísť doprava, že? Nie. Odkiaľ som prišiel? Hovnová nugeta ďalšia. Ja už neviem teraz, či som bol všade, alebo nebol, čet. Tiget riskantný ako kot. Ďakujem, chalo, že ten sa... To čo prišiel za mnou? Tu budú netopíři. Á, tu budú netopíři. Jebe vám, to koľko mi zobral? Dobre, čiže potrebujem si dať okamžite lektvar nejaký, rýchlosti. A skúsi ich AOčkom nejako vyválať týchto všetkých. Takže znovu boomerangos. Dobre, útok znova. Dobre, 1400, útok znova. Nemali šancu.
Keď raz prestaneš. Čím dokážem rozbiť henten balvančec? Ďalší netopír. Ah, Jesus, not again. Léčení. Tak im to píšu. Ja im možná všetkým vlastne one-shot, keď poviem iba tou zbraňou hrať, čo mám na blízku s tými ceckami, keď ich tu pobijem. A dám bumerang. Útok znovu. Som žena pre žarmatíkovú plešatý? Jasná, bráško. Máš ma. Pätná zbrnenia a redukuje nepriateľ. Počúvaj, Xax, ty si normálne najtrapnejší kokot v čete, normálne, ktorého fakt tu máme. Úplne najviac trapný kokot. Počkaj, sem prišiel, tu prišiel ten boss. 4000 života? 4000 života? No, takže, toto nebude také jednoduché, čet. Takže, elektra rýchlosti. Dám mu bleed, lebo do bleedu dávam väčšie bomby potom, sa mi zdá. Toto je čo? Smrt tisíci říznutí. Přivolej si na pomoc své stínové společenstvo pro přepadný nepřítel pomocí rýchlých útoků, když každý způsob krvácení pokud se povede. Čo mám to zkusit toto? Čo to je zač? Vez A a D směrem k cíli k řízení tvých útoků. Aha. To bylo fakt úžasné, rest. To bylo po piči. To bolo fakt super rest. To čo je? Môžem požiť hneď spely, ale... Dobre, dvoch bossov sme zabili, že Krisu aj netopíra. Vylepšenie k dispozíciu, ukáž? Schopnosti. Zvýši poškození udeleno každým zasahem smrti tisícum říznutí. Protivníkovi údery mu nyní sníži útok. Sníži cenu pro použití schopnosti. Po použití. Pro. Každý úspešný zasah nyní obnoví trocha života. To je dosť dobré, ty kokot. Ochutné násilí a to zvýši útok, pokud se povede. Umožní ti hodit více smradlavých bomb v jednom kole. Já je to všetko píčové niče, že já to ani nepoužívám, je to schopnosti iba ten bleed. Podľa mňa. Skúsim smradlavú bombu, či to bude píčovina. Aj, nepoviem, to je pičovina všetko. Napríklad, to je jedno. Perky. Nemám žiadne perky. Babinek, šiši? Počkaj, nechcem ísť ešte naspäť. Ja by som chcel nejako rozbiť tú vec pri tých kraboch.
stále nikto nevyhral. Dneska je to unlucky. Skoro plný Google a bez víťaza. Not exactly sure what you're asking. Jak dokážem toto rozjebať, čet? Píča, to bude nejako rozbiť, to bude nejakú čoho super sílu mať, alebo čo? No nič, musíme nájsť teraz Henkyho vyjebaného. Čo zahráš potom to? Už idem kovať UFC za chvíľočku, takže budem hrať v pozadí iba Vouko alebo Diablo alebo niečo. Dobre, čiže kde bol Henky? Nejaké nápady, kde mohol byť? Tu vpravo? Koko, kde bol Henky? Hore? Dražší hřev tam mám dať? OK, skúsim. Kamaráde, ako... Nemaj to teraz nestreamuje. Kde pak seš, pane Henky? Ty kokot, ja neviem, kde je, čo je, kde môže byť ten kokot. To musím ísť asi na novo. Celú časť obbehať. Dobre, tadyto som išiel. Do toho tunela možno. Exit. Tak to už som bol, toto není. Zabudil som jak kokot, chápete to? To je tuším, že je úvod. Á, tu je. Anytime you need my help, you just call on me, and I'll be there sure as a shit on Sunday. Howdy-how! Except against bosses, of course. I might have shit for brains, but I'm not stupid, and I can't help you more than once per day. Just like I can't help anyone who won't help themselves with rehab. Dobre, už máme aj Henkyho ako kámoša, máme 36 kamarátov a ďalší perk, takže čím upgradeneme to, čo máme, perky. Takže čo mi ešte pridá silu na prvý úder? Udiel dodatočné poškození a obdrží nižší poškození nepřetelům, ktorý hoří. Magický útok zbraní, obnoví si čas PP, maximálne životy, pokiaľ som zranený. Prokletí na tebe pôsobí méně, dostaneš dvě papa, pokud požeš ležící předmět, udiel dodatečné poškození a obdrží nižší poškození nepřátelům, kteří jsou zhnusení. Vykryj nepřítelů útok pomocí své prdele, sice to vyžaduje manu, ale udělí větší poškození, než zbraň, kterou by si vykrýval. Hej, Iv, ďakujem, protože jak vyhráš ty, tak ma jebne. Nevyhrál si nič, kamoško. Ale díkes. Prokletí na tebe to nič. Čiže ja viem, čo asi dám. Omráčené cíle. Asi toto, že tvoje zbraň na blízko nyní udelí dodatočné poškození. Asi to by som dal. Udelí dodatočné poškození, pokud používaš magické útoky pomocí střelných nebo krátkých zbraní. Takže buď to, alebo Lidožrout. Alebo
Pokud provieš magický útok ze zdrojí zbraní, obnoví sa ti čas zdraví. Ako lifestyle je dobrý do píče. Slabíša, ďakujem ti. Nina, čau. Ako dodatočné poškodenie, takže z prvého úderu budem ako dávať bomby, chápeš? S tou dvojručkou. Dobre, dám to. Dám to, som zvedavý, aké budem dávať bomby. Falovko, ďakujem ti za resub. Ešte raz mi povieš, že som chlap, tak unfollow a ruším submore, som žena. Ej, to hovorila aj Nina. Chápeš? Halus. Čiže prečo mi toto ešte zapad túto píčovinu? To sem zase budem potom vrácať, aby som otvoril aj ten kameň na konci. Kde som? Dobre, sonda. A to, že je niekto žena dnes, znamená, že nemôžeš mať cicinu, či ako? Ej, to som nepovedal zas. Otál, potál. Uhnite, vy močali. Poďme, mám 36 kámošov, som tu populárny a kokot. Nová správa od pani Henkyové. Ukáž? Pozrieme Facebook. 17 nových priateľov. Môj manžel si pořád myslí, že som mu vierná. Vierili by ste tomu? Zlato, je to vierený príspevek, každý môže vidieť. Dobře, to som ráda, pretože už mám dosť života ako viezeň. Čo ti jebe? Drahý Deníčku, dneska som sa spřátelil s tým novým. Byl ke mne, počítam píše jak Radek, byl ke mne moc milej. Doufám, že mne má taky rád. Mám tady účet jenom, abych mohl lidem říkat, jak moc to stojí za hovno. Teď, když jsou krysy pryč, nízemraní množení švábu. Dobré, to jsme čítali tyto věci. Dobré, pomoj odovzdat asi toto. To čo je? Why don't you make us? That's my Justin Bieber toy. Not anymore, it's not. Oh, did baby lose her toy? Who's this? Kdo som ja? I am Stan Marshwalker, brother of wolves and badgers. To sa to viem fakt s babami byť. Dobre, ako to spravíme čer? Ideme skúsiť. Koľko dokážeme dať prvým úderom. Dám si lektvar síly. Can I just take my turn? Lektvar síly veľký. To nie je o mnoho silnejšie, či? Im nemusíš, pohoda. To som si pridal iba pp. Ja to mám akože na silu. Nie, pičo, dal mi to, že mám viac sily. Lekvár zesílení. Ukáž, toto je ono? Útok zvýšen dvakrát? Počkaj. Nie, teraz je ten druhý kokot. Ja som jeblý. Brej tento. Ja som retard. You like beating up on girls? Oh, I hope I didn't break it. Oh, he thinks I owe you one, kid. Okay, máme novú kámoša. Novú ženu máme.
For the life of me, I can't explain how I keep losing all my underpants. That was so amazing, what you did for me. Oh, what sad times these are when the nation's youth run around in dungeon clothes playing the games of Satan. Young man, if you really want power, there's only one thing you must do. Ten okres si pamätám, tu musíme ísť do kostola. And when you do, return to me. Dobre, to pojeme spraviť, chat. Nájdi Ježiša, máme quest a ideme do City Hall. Pozri, čo tam je. Čeružie pole a už do piče. Musím pozrieť UFCčko. Počkaj, najskôr tu očorujem. To moc toho nemajú teda, či? Hey kid, maybe you can help us with something. S čím? All these homeless people in South Park are making us look like a cold and heartless town. If you could go and beat the crap out of all the bums and vagrants, they'll leave town and it'll restore South Park's reputation as a compassionate community. To by som mohol. You gotta get every single one of those bastards, okay? Chop chop! Okay, môžeme ísť. Na koho mám staviť? Na Aguileru prvý zápas. Kamoš? Police station. Dobre, tu máme quest hneď. To je jediné asi, čo si pamätám. To čo je? Jaké tihihi? Čo si jebli? Tihihihi. Tam bol? Videl som ho! Bystrý sa storáč. You found me! Tee-hee-hee! Next time finding me won't be so easy! Našiel si Ježíše. To bol veľmi... veľmi náročný quest chat, ale zvládli sme to. Tabak? Počkaj, keď vypnem toto, povieme tabak. I like a kid who lets his actions speak for him. Kaj, odkiaľ som išiel? Tu to správa, že? Hej, našiel som Ježíša. For many find Jesus only to lose him later, but the soul that does not abandon its search will surely be rewarded with his company. Remember that. Find Christ, my son, and you shall be greatly rewarded. Ideme na späť, ešte nájdeme rastet. Presne viem, kde bude. On bude za tým altárom. A bude tam vidieť jeho tieň a bude úplne extra nenápadný. Sleduje to. Počkaj. Mačky. No jasné, že sú. Daj im krvácanie najskôr. Dám všetkým krvácanie, čet. A teraz im rozjebem prdele s týmto. Útok znova. Taká blbosť. Prečo jej vôbec píšete? Aj tak s vami nič nebude mať, lebo na vás nevidí peniaze ani slávu. Pekne. Takže mám šancu? Slávu nemám, ale peniaze mám nejaké. Vaše. Ja som veľmi vtipný, ty kokot. Is it true you made an alliance with the goth kid? Požej zápas. Idem. Dívaj sa, jak som povedal, že je úplne nenápadný, že? Well done, my son. I hope you didn't peek. Remember, nie. I will always be at the side of those who have found me. You can call me once per day with this. But I can't help against bosses. They're scary. Come find me again for another. No, kde máme ho, čo?
Bože, mám Ježiša v priateľoch. Nová správa od otce. Zachovujem vám nový perk. Sem rád, že si našel Krista, môj synu. Buď vždy bdelý, neboť on môže byť nalezen v tých nejnepravdepodobnejších místech v časech nouze. Pekne, kamaráde, pekne. Ja som byť level 14, mám tu zbraň novú silnú. Dobre, uložíme to chat. Čas na UFC. Čas na UFC! Dúfam, že to uložil, ja som dal LD4, ja som kokot. Dúfam, že to pôjde.